Lebo my sme vždycky vedeli, že on to bude najlepšie. A že vždycky niečo vyhrá. No. On bol športový talent, on hral výborne futbal, on hral výborne tenis, hral výborne hokej. Vo všetkom dominoval, všetky súťaže vždy vyhral a to bolo proste vidieť, že on sa pre ten šport narodil. Tuku sa dostal Demitra a Dielovko vyšiel na 3-1. Sezóna pre mňa skončila, na ktorá som sa hlavne chystal do tej Ameriky a uvidím, jak to dopadne. Dedo mu kúpil korčule a sa vydaril. To je Demitra, hovorím, čo to je také, som našiel lepšie do štatistik, nie je slova, hovorím, wow. Pre mňa to bolo vlastne americký sen. Tá hokejová inteligencia u ňoho bola cítiť v každom jednom rozhodnutí. Jednoznačne, Palo bol náš najlepší hráč. Palo Demitra, gól, je rozhodnuté! Moja podmienka bola to viesť medailu, som rád, že sa mi to podarilo. Palo Fiatný samozrejme patril v tým, ktorí mávali hlavné slovo. On bol taký náš líder. Vždycky bol dobre zladený, na to si potrpel. Oh, this fashion? Terrible dresser. It was a terrible dresser. To ako by bol na hlade kreatívny, tak vedel byť kreatívny aj na týchto žuro. Palino najväčšej euforii. Na druhý deň prišiel úplne holík. Tak to bola taká hamba dosť. Vedel požurovať veľmi dobre. He's a funny guy. One of the most special guys in the world. Toho 16. augusta som ho odviezla a vlastne odtedy som ho už potom nevidela. Zľutný! Zľutný!